centre na tradičnom slovenskom trhu, ktorý sa koná vždy posledný piatok v mesiaci. Čiže tým pádom vám srdečne všetkých vítam a pozývam vás na nákup našich výrobkov. Udené v drevenej udiarni, bukovým drevom a bukovou pilinou. Do všetkých našich výrobkov používame zásadne len prírodné koreniny, to znamená korenie, rasu, papriku pálivú, papriku sladkú a čo je také dôležité, tak svieži bielený cesnak, čo je veľmi náročné pri takom objeme výroby urobiť a nepoužívame žiadne chemické náhrady, prísady, tie emulgátory, stabilizátory a tým sme si myslím, že aj trošku výnimoční. S našim predajom sme spokojní, čo sa týka aj dneška, aj predtým, ako sme boli, pretože je radosť predávať, keď k vám prídu zákazníci a povedia vám, že im to veľmi chutilo a že sa tešia z toho, že našli také výrobky, aké máme my.